Chceli sme začať nový rok tak, aby to nebolo ako koniec toho roka, hlavne proti Bourges, a chceli sme začať hlavne dobre v bráne, aby nedošlo k nejakému prekvapeniu, a myslím si, že sme zamakali, keď samozrejme boli tam nejaké čierne chvíle, ale myslím, že to bolo dobré. Začala si dobre, začala si košom, čiže takto ako na Nový rok, tak po celý rok, aj keď ono sa nehralo presne na Nový rok, ale bol to taký novoročný zápas, takže môžeme očakávať, že to bude takto pokračovať v tvojom prípade? Tak uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Ja som rada, že mi tréner dá príležitosť, a uvidíme, ako bude ďalej. Celkovo toto stretnutie, nevedelo sa, ako to bude proti družstvu, ktoré sa obmenilo dosť výrazne počas tých vianočných sviatkov. Napriek tomu dokázali ste, myslím si, veľmi koncentrovaným vstupom do toho súboja položiť ten základný kameň k víťazstvu, ktoré napokon teda prišlo a bolo aj dosť značne vysoké. Tak si myslím, že ako pred zápasom do toho nastupovali, takže sme mali určite rešpekt pred tým superom, lebo fakt obmenilo sa družstvo, a hlavne zápas, aký sme hrali tam, bol náročný a mohli sme kľudne prehrať, tak si myslím, že ani jedna z nás to nepodcenila a podali sme koncentrovaný výkon.